Ak ste všetci tak zvedaví ako ja, ako vyzerá nový Mišo, tak podľa mňa by sme ho mali brutálnym potleskom zavolať sem na pódium a nech sa s nami podeli o ten krásny rok. Mišo, poď! Čau! Aspoň vidíš, čo si spôsobil, že tá premena je tak krásna, že to stojí za to a ten tleskot je neutichajúci.